Vy milujete iného muža a udržiavate s ním hriešny pomer. Nepotrebujete pomôcť. Ja som vás ale varoval. Rozorvať toto spojenie môže len zločin. A takýto zločin má za následok ťažký trest. Pred následkami v náboženských, spoločenských i rodinných vzťahoch. My sme si vybrali. A nebudeme to ľutovať. Štartuje ruský seriál podľa svetovej románovej klasiky. Anna Kareninová. V dvoch častiach za sebou, v nedeľu večer, na Dvojke.